Ahojte, veľmi sa teším, že sa vidíme aj v roku 2024. Dalo by sa povedať, že je to taký dôvod na oslavu. Ale nepoznám nikoho, kto by na oslavách nemal rád torty. Najväčšia na Slovensku merala niečo vyše 118 metrov a zjedená bola za hodinu. My v Dueli Junior máme niečo podobné. Naša knižnica je taká torta z kníh. Kto si z nej bude môcť odkrojiť dnes, to sa dozvieme v závere relácie. Vítajte! Prvú porciu otázok mám pripravených pre našich súťažiacich v prvom kole. Samuel a Lucia, pripravených je pre vás 10 otázok pre každého jedného z vás. Ak odpoviete správne na všetkých 10 otázok, je váš aj tento bonus vedomosti v kocke. Za každú správnu odpoveď máte 30 bodov. Samuel, začneme tebou a tvojimi otázkami. Svetelný ukazovateľ smeru automobilu sa volá Svetlomet. Inak? Svetlo. Do boku? Smerovka. Smerovka, správna odpoveď. Aikido je druh bojového Umenia. Správne. H2SO3 je kyselina siričitá alebo sírová? Siričitá. Áno. Je slovo alej alebo aleja to isté ako stromoradie? Áno. Je to tak? Amazonka nie je len veľtok, ale aj bojovná... Doplň. Nie, ďalej. Žena. Negramotného človeka voláme aj Ďalej. analfabet. Andulka je malý druh ktorého živočícha? Papagaj. Áno. Škriatok v bani, strážca nerastov a pokladov sa volá Permoník. Permoník. Koľko člen je binóm? Dvojčlen. Dvojčlen je správna odpoveď. Film s agentom 007 voláme jedným slovom Neviem. Netipneš si ani? Skús. B007. Netuším. Bondovka. Bola tá odpoveď, na ktorú som čakal. Nevadí, aj tak na tvojom konte máš 210 bodov. Úvodné kolo máš za sebou, Samuel. Uvidíme, ako sa bude dariť v úvodnom kole Lucii. Poďme na tvojich 10 otázok. Cadillac je značka čoho? Auta. Áno. Karta prebíjajúca ostatné karty sa volá Neviem. Tromf. Synonymom podstatného mena bytie je Existovať. alebo teda podstatné meno? Neviem. Existencia. Susedný uhol k uhlu 90 stupňov má koľko stupňov? 91. 90 stupňov. Cengáčik je malý, čo? Škriatok. Človek. Zvonček, cengáčik. Nožnice fungujú na princípe páky alebo naklonenej roviny. Páky. Páky je správna odpoveď. Francúzsky spisovateľ s iniciálmi VH sa volá Viktor Neviem. Hugo. Pri vyslovení slova čau čau nemusí ísť len o pozdrav, ale aj o čau čau. Citoslovce. Nie. Psa, plemeno psa. Diskutovať je to isté ako Debatovať. debatovať. Ktoré zviera s 10 hrotmi na parohoch voláme desatorák? Jeleň. Áno, správna odpoveď. Je to tak. Jeleň. Máš tu za sebou úvodné kolo. Na tvojom konte 120 bodov. Nič sa neboj. Pred nami je ešte stále dostatok času, priestoru. Ešte dosť kôl, dosť bodov. V každom prípade, poďme si vás trochu bližšie predstaviť. Samuel, tebou začneme. Ahojte, volám sa Samuel Laváč, mám 14 rokov. Som žiakom triedy 9. B na základnej škole Bystrická cesta v Ružomberku. Zaujímavosťou našej školy je napríklad naša učiteľka telesnej výchovy Iveta Bieliková. Je to známa úspešná basketbalistka. Kapitánka MBK Ružomberok aj slovenskej reprezentácie. Bola pri oboch víťazstvách MBK Ružomberok v Eurolige. Moje obľúbené voľnočasové aktivity sú napríklad hranie šachu alebo natáčanie rôznych videí, či už z kamery alebo dronu. Z filmov najradšej sledujem Marvelovky a moja obľúbená kniha je Tajomný ostrov od Julesa Verna. Asi ako každého chalana v mojom veku ma zaujímajú počítačové hry, ktoré hrám so svojimi kamarátmi na mojej hernej konzole alebo počítači. Môj obľúbený žáner hry sú príbehové hry. Máme aj akvárium s africkými cichlidami z jazera Malawi. U Starke máme ešte psíka a kocúra. Veľmi ma baví aj jazdenie na elektrickej kolobežke, no bohužiaľ v zime sa to nedá, tak trávim viac času doma ako von. V lete sa rád preveziem aj na bicykli po známej cyklokorytničke, ktorá vedie z Ružomberka
do bývalých kúpeľov Korytnica. Keďže tento rok končím základnú školu, musím sa rozhodnúť, kam pôjdem na strednú. Uvažujem o gymnáziu a elektrotechnickej priemyslovke. Do súťaže Duel Junior som sa prihlásil, lebo doma často sledujem vedomostné súťaže a chcel by som vidieť, ako prebieha natáčanie takejto relácie a sám sa na nej zúčastniť a otestovať si svoje vedomosti. Majte sa, vidíme sa v štúdiu. A predstav si, sme tu. Samuel, už ti niekto položil niekedy otázku, že kedy si tak vyrastol? No, veľakrát. A čo na to odpovedaš? Zatiaľ som nenašiel odpoveď. Ešte máš dosť času na premýšľanie. Ktorým smerom sa teda v budúcnosti vyberieš, lebo hovoril si o tom, že premýšľaš nad gymnáziom, elektrotechnickou školou. Čím by si v budúcnosti chcel byť? Niečo s počítačmi asi. Keď máš doma toľko zvieratiek, nelezú si nejakým spôsobom na nervy? Pes, mačka, rybičky? No, pes a mačku máme u starke a ryby máme doma, takže v pohode. A nevadí ti sa o ne starať? Ja sa o ne nestarám, takže... OK, Lucia, poďme si predstaviť bližšie aj teba. Ahojte, volám sa Lucia Valientová, mám 14 rokov a bývam v Biči. Navštevujem 8-ročné gymnázium v Biči a chodím do triedy kvarta. Medzi moje obľúbené predmety patrí matematika a telesná výchova. Rada pozerám rôzne filmy a seriály, no niekedy si prečítam aj knihu. Vo svojom voľnom čase rada športujem. Od svojich 5 rokov hrávam hádanú, ku ktorej ma dovedla moja staršia sestra Peťa. Na telesnej si veľmi rada zahrám volejbal, ktorý ma baví a v zime rada lyžujem. Do duelu som sa prihlásila preto, lebo ma to baví pozerať a chcela som si to vyskúšať. Tie poháre, Lucia, ktoré tam boli za tebou, to boli tvoje poháre? Nie, v hádzanej vlastne celá zbierka. Akože v hádzanej tvojho tímu? Áno, z klubu. To ste všetko povyhrávali vy, hej? Áno. A ešte aj ďalšie, len ešte sa tam už nezmestili. A aký bol taký najväčší úspech? Tak veľakrát už boli majsterkami Slovenska, napríklad aj do Rastinky. A ty plánuješ hrať hádzanú teda aj do budúcna, v budúcnosti? Áno, aj reprezentovať určite. Slovensko jedného dňa? Áno. Je to cieľ? Áno, Pre dnešok cieľ vyhrať duel? áno. Uvidíme, komu sa to nakoniec podarí, či to bude Samuel, alebo to budeš ty. Dozvieme sa to v podstate už o niekoľko minút, pretože pred nami je druhé kolo. 10 tém a 10 otázok je pripravených pre našich súťažiacich v tomto druhom kole. Vyberáte si témy sami pre seba. Staviť môžete 20, 40, 60, 80 a 100 bodov. Ak náhodou jeden z vás nebude vedieť odpovedať na otázku alebo neodpovie správne, môže odpovedať super a získať body. Poďme sa pozrieť na témy tohto kola. Bankovky, neposlušné písmená, čo majú spoločné, na hodine fyziky, šach, hudobné nástroje, stolný tenis, aké je to povolanie, na hodine slovenčiny a panovníci. Samuel? Aké je to povolanie za 20? Aké povolanie vykonáva postava s megafónom, ktorá sedí na charakteristickej stoličke s nápisom Director? Režisér. Ešte ani časomiera nám nezačala plynúť a povedal si správnu odpoveď. Aj táto naša relácia Duel Junior má svojho režiséra, ktorý síce nesedí na takej konkrétnej stoličke, ale všetko tu má pod kontrolou. Na tvojom konte prvé body druhého kola máš 230, Samuel, Lucia 120. Lucia, vyberáš si tému. Na hodine slovenčiny za 40. Ktoré z uvedených slov je nesklonné? Poter, bicykel, ataše, thriller. Ataše. Taktiež bez zaváhania, takže v každom páde to bude iba Ataše. správne. Lucia 160, Samuel 230. Samuel, čo si vyberieš? Šach za 40. Na obrázku vľavo hore sa nachádza biely kráľ. Ako nazývame danú situáciu, v ktorej sa nachádza pozícia bieleho kráľa? Pat? Keďže sme vo videovizitke videli, že ty máš šach rád, tak som čakal, že áno, takto správne odpovieš. Pád je postavenie v šachu, v ktorom jeden zo súperov nemôže ťahať napriek tomu, že je na rade, pričom jeho kráľ nie je v šachu. Keď vznikne pád, tak partia sa končí remízou. Niekedy si využil aj to, že chcel si končiť v šachu pri hre patom? Veľakrát. Máš 270 bodov na tvojom konte, Lucia 160. Lucka, vyberáš si. Hudobné nástroje za 60.
Pre ktorý hudobný nástroj je určená osnova, ktorú vidíme na tejto fotografii? Gitara. Aj hrávaš na gitare? Nie. Ale toto poznáš. Áno. Gitara je druhý najpopulárnejší hudobný nástroj na svete. Ináč vedeli by ste, že ktorý je prvý najpopulárnejší? Piano. To som sa aspoň dočítal. Lucia 220 bodov, Samuel 270. Samuel? Bankovky za 60. Akú hodnotu má eurová bankovka, ktorej časť vidíme na tomto obrázku? 50. Je to tak, bankovky obsahujú viacero ochranných prvkov, vďaka ktorým sa práve bankovky dajú ľahko rozoznať od tých falošných bankoviek a toto teda sme videli jeden z nich. Ináč, aké bankovky máš najradšej ty? Stovky. A práve, čo? OK. Samuel 330, Lucia 220. Lucka? Čo majú spoločné za 60? Čo majú spoločné názvy bengálska, ruská modrá, turecká van, norská lesná? Farby? Sú to farby? Neviem. Samuel, chceš odpovedať? Otiene modrej. Nie je to správne, sú to plemená mačiek. Plemená mačiek, a dokonca ich môžeme vidieť niektoré aj na obrázku. Vpravo vidíme napríklad takú ruskú modrú a ja poznám teda aj takú huňatú persku. Tá vyzerá tak, že keď si ju dáte na seba, ešte vás aj zahreje, taká je huňatá. V tomto prípade to nevyšlo ani jednému z vás. Lucia 160, Samuel 270. Samuel, si na rade. Na hodine fyziky 20. Opäť tu máme obrázok. Ako sa volá tlak, ktorý spôsobuje jav na obrázku? Hydrostatický tlak. Taktiež, ešte predtým, než sme stihli spustiť časomieru, teraz to prišlo hydrostatický, správna odpoveď. Zväčšuje sa priamo úmerne s hĺbkou. Príčinou hydrostatického tlaku je gravitačná sila, ktorá pôsobí na každú molekulu vody. Vrchná vrstva kvapaliny tlačí na spodnú a preto voda strieka v spodných častiach ďalej. Samuel 290 bodov, Lucia 160. Máme tam posledné 3 témy. Neposlušné písmená za 40. Zo slova diva alebo diva vytvor zámenou prvého písmena za iné písmeno český syr s modrou plesňou. Niva. Je to tak, chuť syra niva je slaná, výrazne pikantná a má príchuť po ušľachtilej plesni. Tento kráľovský syr je obdobou francúzskeho ovčieho syra Roquefort. Máš rada nivu? Áno. Tak si to aj uhadla. Lucia 200, Samuel 290. Samuel, čo si vyberieš ako poslednú tému druhého kola? Stolný tenis 20. Doplň pravidlo v stolnom tenise, kedy sa vrátenie loptičky pri štvorhre považuje za správne. Pri štvorhre sa hráči každej dvojice bez zdravotného postihnutia pri výmene loptičiek so súperom Vymenia. alebo je to správne, vymenia, striedajú, ale je to tak, vymenia sa, stále odbíja ten druhý. Ináč, ak by ste chceli vedieť, tak najdlhší zápas v stolnom tenise, čo ma dosť prekvapilo, tak trval 11 hodín, 50 minút a 36 sekúnd. To znamená, že keby začali o 8 ráno, tak niečo pred 8 večer skončili. Samuel 310 bodov, Lucia 200. Ostala nám tam posledná téma. Panovníci za 40. Ako sa volá panovník, ktorý sa dňa 2. decembra 1804 v katedrále Notre Dame v Paríži sám korunoval za cisára? Napoleon. Áno, Napoleon Bonaparte. Hovorí sa, že odvážny Napoleon trpel ailurofóbiou, strachom z mačiek. O ľuďoch, ktorí trpia touto fóbiou, je známe, že ich prepadne strach až panika, keď prídu do kontaktu s mačkou alebo len počujú nejaké mňaukanie. Pozrime sa, ako to vyzerá s bodmi. Samuel 310 bodov, Lucia 240 bodov. Zatiaľ sa naši súťažiaci celkom dobre doťahovali. Uvidíme, či im to takto pôjde aj v treťom kole.
Do hry v tomto momente prichádzajú už aj vyššie stávky, pretože v 3. kole Samuel a Lucia môžete staviť už aj 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Témy vyberáte jeden pre druhého, no a v podstate už nemôžete odpovedať, ak náhodou súper neodpovie správne na otázku. Poďme si pozrieť témy 3. kola. Betlehem, na hodine matematiky, výrazy z angličtiny, kukučie vajce, hracie plochy, opravte chybu, cudzie slová, chemické prvky, svet počítačov a v slove je pan. Samuel, vyberáš ako prvý pre Luciu. Chemické prvky. Za 60. Ako sa volá najrozšírenejší prvok v celom vesmíre a tretí najrozšírenejší na Zemi? Jeho molekuly vidíme na obrázku. Voda. Prvok. Nikel. Samuel, vedel by si? Vodík. Vodík. Bolo to... Áno, blízko. Vodík zohráva vo vesmíre jednu z najfascinujúcejších úloh. Slúži ako stavebný prvok hviezd, galaxií a veľkej časti viditeľnej hmoty, ktorú pozorujeme. Tvorí približne 75% hmotnosti vesmíru. Samuel 310, Lucia 180. A Lucia, vyberáš tému pre Samuela. Kukučie vajce. 100. Čo sem nepatrí a prečo? William Shakespeare, Alexander Dumas, Wolfgang Amadeus Mozart alebo Agatha Christie? Agatha Christie, lebo bola spisovateľka. Lucia, vedela by si ty odpovedať? Nie. Agatha Christie bola spisovateľka, ale aj William Shakespeare a Alexander Dumas boli spisovatelia. Wolfgang Amadeus Mozart, ten tam nepatrí, je to skladateľ, ostatní sú teda spisovatelia spomenutí. Samuel 210, Lucia 180. Samuel, vyberáš tému? Opravte chybu. Za 150. Opravte chybu. Opera Bedřicha Smetanu sa volá Smutná nevesta. Skús to opraviť. Divadlo. Film. Samuel, vedel by si? Nevesta s veľkým, no? Nie. Bola to, že Predaná nevesta. Nie Smutná nevesta, ale Predaná nevesta sa volá opera Bedřicha Smetanu. Bedřich Smetana v dôsledku, ináč, ak by ste chceli vedieť, nervového ochorenia najprv ohluchol na jedno ucho a neskôr stratil sluch úplne. A už úplne hluchý dokončil cyklus 6 symfonických básní Má vlast. Lucia 30 bodov, Samuel 210 a Lucia vyberá tému. Hracie plochy. Za 5, za 40. Uveď pozíciu ihriska na obrázku, ktoré je určené pre volejbal. V strede hore. Ho nám nájde v strede. Je to tak, správna odpoveď. Vedel by si aj ostatné ihriská, že na čo sú? No teraz to už vidíme. Je tam futbal, tenis, hádzaná, basketbal a badminton. Body na tvojom konte, Samuel. Máš 250, Lucia 30. Samuel, vyberáš. Betlehem. Ako? Betlehem. Betlehem. Za 80. Najväčší pohyblivý drevený Betlehem na Slovensku zostrojil rezbár Jozef Pekara. Celé dielo je 8,5 metra dlhé, 2,5 metra široké a 3 metre vysoké a je v ňom rozmiestnených 300 postav. Nachádza sa v obci Rajecká. Lesná. Aj si ho videla na vlastné oči? Áno. Vážne? Áno. Aký je to zážitok? Výborný. Ináč Jozef Pekara pracoval na tomto Betleheme od roku 1980 a dokončiť mu ho trvalo 15 rokov. Lucia 110 bodov, Samuel 250. Lucia, vyberáš tému. Svet počítačov. Za 200. Ktoré 4 písmená sa najčastejšie používajú na ovládanie pohybu vo videohrách v prípade, ak nepoužívame šípky? VASD. Si vysypal takto z rukáva. VASD, áno, V je dopredu a s S-kom vzad a A a D sú úkroky do strán a čiastočne aj na otáčanie okolo vlastnej osy sa používajú.
Za týmto účelom sa používajú aj okolité klávesy Q a E, ak nepoužívame teda myš. Samuel 450 bodov, Lucia 110 bodov a ostali nám posledné 4 témy, ktoré môžu ako vždy o všetkom rozhodnúť. Na hodine matematiky. Za 350. Doplň chýbajúce slovo do definície. Každý uhol trojuholníka AXB, kde AB je priemer kružnice K a bod X leží na kružnici, je aký? 90 stupňov. Je to tak, je pravý, je 90 stupňový. Tu si to môžeme aj pozrieť. Vidíme tam ten uhol na kružnici, 90 stupňov má. Je to správna odpoveď, pravý uhol. Lucia 460 bodov a dohnala Samuela. Samuel má 450 bodov. Lucia, teraz vyberáš ty. Slovo je pán. Za 100. V slove cudzieho pôvodu, ktoré označuje rozpínavosť, sa nachádzajú za sebou idúce písmená pan. Ktoré slovo to je? Lucia, vedela by si? Nie. Pán, expanzia, rozpínavosť, expanzia. To sme hľadali, toto slovo, nachádza sa tam teda pán. Samuel 350, Lucia 460. A posledné 2 témy. Tak Samuel? Cudzie slova. Za 350. Ktoré cudzie slovo na písmeno O označuje výraz s opačným protikladným významom? Oponymum. Inak? Samuel, vedel by si? Opozitum. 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 Asi si chcela povedať antonymum. Opozitum, antonymum sú zase synonymá. Lucia 110 bodov, Samuel 350 bodov. A ostala tu posledná téma. 150. Výrazy z angličtiny za 150. Povedz po anglicky opak výrazu on the top. On the end. In the end. Nie, Lucia, ty by si vedela? On the top je na vrchole a na spodku prípadne celkom dole at the bottom alebo all the way down. To sme chceli počuť. Zvykne sa v angličtine ináč používať aj ustálený výraz on the top of the world, ak ste naozaj že nesmierne šťastný. Šťastný môže byť dnes víťaz dnešného duelu junior. Pozrime sa na stav. Samuel 200 bodov, správnych 14, nesprávnych 7 odpovedí. Lucia 110 bodov a vyrovnané správne a nesprávne po 10. A my sa teraz konečne môžeme presunúť k tej našej pomyselnej torte do knižnice. Je čas odmeňovať. Ani v roku 2024 nikto neodíde z duelu junior na prázdno. Lucia, musím povedať najprv, že máš môj obdiv, pretože išla si do toho naplno aj v závere, ale nevyšlo to dnes. Napriek tomu si to užila, nie? Áno. Je niečo, čo by si zmenila? Mať menej stresu na začiatku. Rozumiem úplne. A najmenej obľúbené slovo na najbližšie obdobie bude? Opozita. Od nás máš aspoň takýto sedací vak na pamiatku, nech sa páči. Ďakujem. Maj sa pekne. Ahoj. Samuel, a s tebou si ideme odkrojiť z tejto našej knižnicovej torty. Aj v tomto roku to máme rozdelené, našu knižnicu, do 3 úrovní. Tá horná je do 190 bodov, stredná do 490 bodov a táto spodná od 500 viac. Samuel, môžeš si vyberať z tej strednej. Tak vyberiem si asi toto. Hneď to, čo máš po ruke. Výborne. Tebe sa ako hralo? Veľmi dobre, užil som si to. Tak to sme radi. A veríme, že o týždeň sa bude opäť niekomu takto dobre hrať. Sám som zvedavý, ako to dopadne na budúcu sobotu. Majte sa pekne, ahojte.